Dělám to, co považuji za správné. Nechci se tvářit, že na Slovensku je vše v pořádku a točit filmy třeba o vaření. Tak to říká můj dnešní host Zuzana Piusy. Dobrý den. Dobrý den. Děkuji, že jste přišla. Vy teďka chystáte film o Petru Kramném, nebo o tom případu, kdybyste ho prosím představila našim divákům. Tak mňa zaujali tie súdno-znalecké posudky. To není film o Petrom Kramnom, preto, lebo v podstate celý ten proces bol bulvárny o Petrom Kramnom. V podstate ten bulvár riešil, ako sa ten Peter Kramný tvári, a dokonca jedna advokátka povedala, že ja keď sa pozriem na človeka, tak ja viem, či je vrah alebo nie. A to bola pani Slámová. A vlastne som si uvedomila, že toto je to, čo tu je, a ja som presvedčená, jak ten prípad skúmam viac rokov, a na tom filme pracujeme aj s Vítom Janečkom, takže sme dvaja. Tak sa mi zdá, že v podstate ho odsúdil bulvár. Tam vlastne išlo o toľko pochybení a stále nevieme, ako sa tá vražda stala. A 5 znalcov, teraz dokonca 6, ešte pribudol doktor Filkins, tak tvrdia, že sa tá vražda nemohla stať elektrickým prúdom. Ja nehovorím, že Kramný nevraždil, ale to, za čo je odsúdený, ja vlastne neviem, ako sa to stalo. A nie som jediná, ktorá to nevie. A ja myslím, že film bude o súdno-znaleckých posudkoch, a vlastne nám sa podarilo natočiť nové veci, lebo nikdy sa pred súd nepozval v podstate súdny znalec, ktorý videl ako prvý tela v Egypte. Teď vlastně se o tom mluvilo v parlamentu, že jo? Áno. No. Takže my sme ho vlastne natočili a ja som bola zdesená z toho, že ak existuje jeho správa, ktorá sa čítala pred súdom, a tam je napísané, lebo jeho konfrontovali s tým záverom, že Kramní zomreli elektrickým prúdom. Tak keď ho konfrontovali, tak jeho správa vôbec neobsahovala tú vetu, že ja som si nevšimol výblet na krku Moniky Kramnej. On takú vetu nepovedal. A toto si všímam v tom prípade, ako keby sa opakovalo. Napríklad Kramný nikdy nepovedal, že to, čo bulvár mal na svojich stránkach... Mi to tam vyšlo v tom Egypte. To mi vyšlo v tom Egypte. Ale policajti túto vetu zmanipulovali. Potom sa vlastne prehrávala tá celá nahrávka a Kramný hovoril úplne o niečom inom. Takže tieto pochybenia ako keby sa nejak zvláštne dejú, a mňa to skôr zaujíma vlastne ako ten systém, jak funguje. Viete, že toto sa môže stať, takéto pochybenie každému z nás. Môžeme byť súdení a budú sa takto prekrúcať nejaké závery a budú sa prekrúcať naše rozhovory, bude sa niečo vyťahovať, a to je desivé vlastne. Že Monika, elektrický prúd s nabíjačkou zabiť človeka v 5-hviezdičkovom hoteli, ja neviem stále ako. A samozrejme mám všetky všetky znalecké posudky, ktoré sú, vlastne sa priklonil súd k tým záverom, že sa stala smrť elektrickým prúdom, ale vlastne tam nevidím ani to, že musí vám vyjsť histológia kože. Lebo to funguje tak, že není vodivá koža. Vodivá je krv vlastne. Takže vám musí sa urobiť ten prúraz s tým elektrickým prúdom. A to vlastne ukáže tá histológia kože. Ale tam to nie je. A ja sa iba pýtam, že ako na základe takých záverov, keď docent Pilín ukáže, že tam není prúraz elektrickým prúdom. Tá histológia kože im nevyšla. A niekto skonštatuje, že tam je, ale ani to neodfotí, ani to proste nie je vidno. A súd
povie, že áno, že stalo sa to a to mi je proste, to je pre mňa záhada. A keď už sa bavíme o prúde elektrickom, tak si povedzme, že je vstup a výstup. Ten výstup tam nie je, takže stále je ten prúd tej Monike Kramnej. No proste sú tam takéto otázky, ktoré až akože rozum zastáva, že to mohlo prejsť tým 4-stupňovým súdom. Ako my máme vlastne, keby ste sa rozprávali teraz s nejakým sudcom, tak vám povie, viete čo, my tu máme takú 4-stupňovú ochranu, takže sa môžete spýtať, ako je možné, že to prešlo. No, to sa A ja vám môžem odpovedať, že keď si ja vlastne kladiem tú otázku, že ako sa to stalo, tak to funguje tak, že vlastne keď ten advokát nenamieta tie dôkazy, tak už sa k ním súd nevracia. Takže ich neposudzuje. To znamená, že byla chyba na straně advokáta Kramného? Ja si myslím, že vždy je chyba na strane advokáta. Určite aj v tom, že si neprehral tie nahrávky, že to nenamietal hneď, že nenamietal ten znalecký posudok. Ja som bola na takom veľmi zaujímavom školení, ktoré viedol doktor Závora a bolo to školenie advokátov o znaleckých posudkoch. Vlastne ako sa má advokát postaviť k znaleckému posudku. Lebo tí znalci vlastne stále argumentujú tým, ja som znalec a ja to tvrdím. A vlastne prečo to tvrdíš? Ako si na to prišiel? Kde je ten dôkaz? Ako si robil zber materiálu? A tam, keď sa vlastne vy nespochybníte ten znalecký posudok ako advokát, tak to prejde tým súdom. Pak už to jede ty 4 a potom už to ide a vy musíte stále nové a nové dôkazy, ako keby snažiť doniesť tomu súdu. A tak sa potom stane, ako som robila film o pachovej identifikácii, kde takisto proste vieme, že ten dôkaz, pachová identifikácia je nesprávny, robil sa nesprávne, ale tí ľudia stále sedia vo väzení. A tá obnova tu vlastne nefunguje. Takže... Jsem se právě chtěla zeptat, když... Viete, ja nehovorím... Pokračujte. Ne, prepáčte, ja som vám skočila do reči, to som nechcela. Já jsem jenom chtěla říct, byla právě Petr Kramný, že si žádal o obnovu procesu. Ano. Tam byly dodaný nový znalecký posudky právě, který tvrdí, že k tomu zabití tím elektrickým proudem prostě dojít nemohlo. Ano. Ale soud to smetl ze stolu s tím, že prostě to nejsou nové skutečnosti, takže nebude se tím zabývat. Ano. Potom Evropský soud pro lidská práva vlastně Kramnýho stížnost zamítl. Když bych byla ten, kdo bude kriticky přistupovat k těm vašim tvrzením. Jak je možný, že by teda soud takhle selhal ve všech těch 4 stupních, že by Evropský soud selhal, to už by potom vypadlo jako na nějaký systémový selhávání, nebo jak byste si to vysvětlovala? No to je to, čo hovorím, že ten Európsky súd nehodnotí dôkazy, ktoré boli prejednané na tom prvostupňovom súde. Protože ty znalecké posudky prošly nespochybněně. Třeba tam byl ten docent Vorel, že jo, který ani neměl vlastně, na to neměl ani kvalifikace, aby dělal znalecké posudky a za B nikdy vlastně o tom nevěděl, nebo nikdy se nezabýval tím zabitím elektrickým proudem, takže to byl takový ten klíčový důkaz, na kterým ten soud to postavil. Jo. Jaká je vlastně podle vás šance Kramnýho, aby se ten proces teda obnovil, protože vždycky mu to vrátí, že už vlastně ty důkazy jsou neměnný a trvají a přitom teda sú spochybňovaní opakovane. No ja si myslím, že to nejde iba o Kramného, že tu je týchto prípadov viac, keď v podstate sú pochybnosti v tých dôkazoch a súdy vlastne tie prípady neotvárajú, lebo nikto nehovorí, pustíme Kramného na slobodu. Ale pozrieme sa na tie dôkazy, keď je 6 znalcov a tvrdia, že my nemôžeme, že sa nemohla stať vražda elektrickým prúdom, tak ako je napísaná v rozsudku. Ide iba o to jedno, keď máme proste, keď doktor Filkins, proste fakt vynikajúci forézny ako proste patológ, povie, že to nie je možné. A ten výblet, ktorý je na krku Moniky, on proste urobil
10 000 šetrení a vie, ako vyzerá elektrický prúd, tak povie, že je to otlak, lebo oni vlastne tie tela zabalili do takého bieleho sukna a no to by som vám musela ukázať fotku, jak to vyzerá, ale potom ich omotali takými povrazmi. A vlastne to presne ten Filkins povedal a nehovorí to len on, to hovorí aj iní znalci. Takže že to je vlastne ten otlak od toho povrazu. A vlastne histológia kože ukázala, že to nemá vitálne zmeny. Takže to znamená, že to nevzniklo za života. A tá protistrana, doktorka Smatanová a Dokoupil vlastne tvrdia, že vy môžete zomrieť na smrť elektrickým prúdom a vám sa tie zmeny dokresľujú. Po smrti. Po smrti. Říkají. Takže ja si hovorím, že tak ako sa nám dokresľujú tie zmeny, ale keď vlastne hovorá, že tak aká je to časové rozpätie, keď sa vám tie zmeny dokresľujú, tak to je 24 hodín. No ale keď si zoberieme, kedy bola urobená pitva, tak bola po 24 hodinách urobená pitva, tak už by sa to dokreslilo. A viete, akože na základe akých dôkazov my odsúdime človeka na 28 rokov? To je tá moja otázka. Ja nehovorím vina, nevina. Ja hovorím na základe akých dôkazov. Čo nám stačí? Stačí nám to, že Kramný sa zle tváril? Málo plakal, že je nám nesympatický? To nám stačí? Že sa ukázalo, že nejaká hypotéza toho, že Monika mala nejaký vzťah predtým a ja neviem, že to je bulvár. A my by sme nemali vlastne človeka odsúdiť na základe bulváru. To sa mi zdá strašné, lebo to sa môže stať každému znať. Možno aj ja som veľa ľuďom nesympatická, mám jednu hlasivku a proste, no čo to je za divnú ženu. Pozrite sa, aký má náhrdelník, pozrite sa, jak rozpráva. Tak dajme jej 28 rokov, lebo málo pláče. Málo pláče, no, lebo keď človeku dáte antidepresíva, nasadíte, tak možno málo pláče. Dobře, pojďme teda se vrátit k tomu filmu. Vy ho teda dokončíte. Já jsem se rozkecala. To je v pořádku, proto jste na rozhovoru. Já se nějak roznětím a potom... Jste se na správném místě. Já jenom jsem chtěla jakoby hypoteticky, tak dejme tomu, že ten film dokončíte, že přinesete nějaký teda důkazy, který relevantním způsobem podpoří tu domněnku, že teda Petr Kramný nevinný, nebo že byl odsouzen na základě nerelevantních důkazů, může být vinný, ale jinak, rozhodně teda, že nezabíjel elektrickým proudem. Jaká je vlastně ale jeho šance? Protože, jak jsme si říkali, soudní proces obnovený zřejmě nebude. Jestli je nějaká cesta skrze ministra spravedlnosti, nebo já bych tu otázku ještě jako rozšířila. Ten soudní systém přece by měl fungovat tak, že když se ukazuje nějaké jeho pochybení, tak by měly být nějaký mechanismy, který řeknou pozor, tady vypadá, že došlo k nespravedlnosti, pojďme to napravit. Jak jsou takovýhle mechanismy? Dá se to vůbec nějak napravit? Je obnova řízení a tak to nefunguje, no. Keď si pozriete štatistiku obnov, tak zistíte, že česká justice sa nemýli, že je lepšia ako Toyota, ako hovorí vlastne jeden sudca v mojom filme Pachová stopa. Proste sme lepší ako Toyota. Takže keď tu vlastne obnova neexistuje, lebo jedna obnova za 5 rokov bola jedna, kde si ako páchateľ, ktorého odsúdili na 10 rokov. Tiež to bola Pachová identifikácia. Našiel skutočných páchateľov, tí sa priznali. Tak bola obnova. Hej, tak to sa podarila jedna obnova. Ja neviem, či je to 1 za 10 rokov. Asi 1 za 10 rokov. Bohužiaľ, proste takto tu nefunguje. A ja keby som nemala už skúsenosť s tými filmami, ktoré robím, tak by som si povedala, že tomu verím, že sa to udeje. Ale vlastne si myslím, že tu nie je taká poistka. Lebo vlastne tá Pachová identifikácia, som si myslela, že by sa mohol otvoriť
prípad Dobeš, kde vlastne bol odsúdený iba na základe pachovej identifikácie a není to priamy dôkaz. Ale keď vy vidíte, jak tie súdy z nepriamého dôkazu robia priamy dôkaz. A bola som na tej obnove a v podstate tie závery tá súdkyňa opakuje. Normálne, ako vy už poznáte tie závery, ktorí sa Promiňte, že už teda sú odsúzení, ne, tu je jiný případ. To je, ale vlastne je to isté, ide o obnovu. Ja som sa zúčastnila už toľko obnov a keď sa ma pýtate, že by to mohlo výjsť, keď príde doktor Nagy, ktorý povie, túto vetu som nikdy nepovedal, že by som si mohol nevšimnúť. Ja som si všimol každú malú modrinku na tele Kláry a Moniky a ju vyfotil. A tuto vlastne súdy povedali, že sa pitva neudiala a prejde im to, ale pitva sa udiala. Bolo ohľadanie miesta činu. Tuto súd povie, že no, tam oni mali Ramadán, ale veď existujú fotky, existuje proste, oni to naozaj vyšetrovali. Třeba si řeknu, tady je teda lže soudce, lže policista, neviem, že v tom případě, kdy říká, tak mu to tam vyšlo, nevyšlo, jak vlastně my potom můžeme... Zatajujú sa dôkazy. Keď vy vidíte proste fotografie zo súdnej pitvy a tu sa povie, že súdna pitva nebola, tak potom čo to je? Ja neviem, čo to je. No, tak potom ale ta důvěra v justici je absolutně jakoby podražená. To přeci člověk nemůže potom věřit. Když už nemůžete věřit ani soudu, tak je všechno špatně, ne? Ja si stále myslím, že tú justíciu musíme kritizovať a musia sa snažiť aj médiá, aj filmári a proste, že my musíme niečo podrobovať kritike, aby to mohlo fungovať. My vlastne si nemôžeme myslieť, že túto ctihodnosť, pokloňme sa a teraz, súdny znalec, ty si myslíš toto, no tak, ale musíme sa pýtať, ako ste na to prišli, ako sa dá urobiť smrť elektrickým prúdom v Pedvičkom hoteli, veď nám vybije poistky. Ja som tam bola, ja som videla tú skrinku som otvorila. Prečo to nikto neurobil? Prečo nikto tam nešiel do toho pokoje a nezisťoval, ako sa to mohlo stať? To je moja otázka. Moc dobrá otázka. Jinak by se taková, řekněme, neohrožená bojovnice ze soudnictví. Ale neviem, všetci sme ohrození. Ja som ohrozený druh, ktorý ja sa cítim ako underground určite proste, lebo tuto sa funguje. Ja myslím, že my fungujeme na základe proste jednoduchých vecí. Nás vlastne ovládli jednoduché myšlienky a to, čo odsúdilo Kramného, bol bulvár. A vy, keď nepracujete bulvárne, tak je to pre diváka zložité. A ja odmietam pracovať bulvárne. Ja myslím, že určite sa budem snažiť každý svoj film urobiť tak, aby mu rozumel divák, ja neviem, hodzaký, aby nemal pochybnosti, že tomuto nerozumiem. Tak o to sa snažím, lebo tie veci sú zložité. Hovoriť o nejakých dôkazoch, ktoré sú v podstate napísané odborne a vy ich musíte pretransformovať do jednoduchej reči. A to je asi tá moja úloha, ktorú mám, Já jenom, jak jsem řekla, že jste neohrožená, jsem mi trochu narážela na film Nemoc třetí moci, kdy vy jste vlastně v roce 2011 natočila na Slovensku dokument, kde kritizujete slovenskou justici a potom jste byla, vlastně vám hrozily až 2 roky vězení, že proti tomu tady protestovali čeští filmoví tvůrci, dokonce Karel Schwarzenberg se vás zastal. Jo. A vy ste potom se přestěhovala teda do Čech. Jo? Ja som sa presťahovala preto do Čech, lebo som sa zamilovala. Takže to ja by tak som... vypadalo. V podstate, ono to tak vypadalo, ale ja tu žijem, lebo tu mám rodinu a robím filmy aj na Slovensku. Teraz vlastne dokončujem film o vode. Tak... Co to je za film o vodě? To je o vode na Žitnom ostrove. My vlastne máme obrovský zdroj podzemnej vody na Žitnom ostrove. Tak je to o tom zdroji. Tiež je to taký film, ktorý,
naráží na nějaký Hraží, systémový... že vlastne máme tú vodu dobre. Ježiš, mňa napadol iba ten vulgarizmus, viete? Nevím, jaký. Že je zasraná. Že tá voda je komplet zasraná. Jako A že špinavá? Tak, áno, tak som to chcela povedať. A vy vlastně poukazujete na to, kdo jí zašpinil, nebo kdo za to může? Ježiš, to je toľko zdrojov. Vlastne vy zistíte, že to je toľko zdrojov, že no vlastne ten film začína tým, že na Žitnom ostrove sa objaví atrazín. A co to je atrazín? Atrazín je silný pesticíd, ktorý vlastne spôsobuje neplodnosť a je zakázaný. A zrazu na Žitnom ostrove sa objaví tento atrazín v kohútiku. A ľudia zrazu im chodia cisterny, aj na Vianoce nemajú vodu. A teraz je to skúmanie odborníkov. Tento atrazín vlastne spojil strašne veľa odborníkov, ktorí sa začali stretávať a začali pátrať, odkiaľ ten atrazín vlastne ide. Ano. No a tak začal môj film cez týchto odborníkov a rôznych, takže je to také pátranie, odkiaľ je ten atrazín. A zrazu, no, to nemôžete, áno, to bude vo filme. To bude vo filme. A takže vlastne robím ho aj s jednou dokumentaristkou, Lenkou Kušnerikovou, sme dve a tak teraz by som ho chcela dokončiť. Tak vždy je to ťažké robiť tieto filmy, lebo napríklad som ho dala, ako potrebovala som ho dofinancovať, tak som si hovorila, že Český fond by mohol dofinancovať, lebo v podstate je to aj o tom, že aj ten v podstate Babiš kúpil najväčšiu skládku, dá sa povedať, na Slovensku. To sú tie veľké závody Juraja Dimitrova, ktoré vlastne, to je obrovský komplex, ktorý teraz možno bude sanovať štát. Bude to stať 33 miliárd. Slovenský štát. Slovenský štát. Slovenský samozrejme z európskych zdrojov. A on tam postaví na tej toxickej skládke, chce postaviť nejaké mestečko. To je, no. Takže a keď vy vlastne vidíte, koľko je tam jedov, takže tých možností z toho zašpinenia je strašne veľa. A vlastne chcela som, aby Český fond mi pomohol iba vlastne dokončiť ten film, vlastne mať na dostrihanie a postprodukcia zvuku, tak v podstate sa tak... No a myslíte si, že tento film bude niekoho zaujímať a myslíte si, že to je do kina. Takže v podstate všetko sa tak nejako komercionalizuje. Takže vy vlastne ste na tom, že ten film ťažko sa vám dofinancuje, keďže ten fond podporí niečo, čo je komerčné a čo je nejako ako... Má naději, že to vydělá peníze, když to řeknu. Hej, je to tak. No tak ma to vlastne sklamalo, lebo to ma sklamalo, že a ja si myslím, že vlastne tieto veci ľudí stále viac a viac budú zaujímať, lebo tá voda je len jedna a vlastne ten Žitný ostrov, on je naozaj veľká zásobáreň podzemnej vody, najväčšia v strednej Európe a keď sme boli Československo, tak ja som ešte našla také archívy, kde sa vlastne plánovalo s tým, že by zachránilo Moravu. Tá voda, no. Paní Piusi, náš čas pomalu se blíží ke konci. Presne tak to je. No, já jsem se vás ještě chtěla zeptat, protože fakt se mi jako jeví, že se snažíte jít do témat, které právě třeba nejsou bulvární, ale jsou potřeba o nich mluvit, když třeba možná z toho nekouká žádný velký zisk. Kdybyste třeba zkusila předat nějaké poselství našim divákům, ve zkratce říct, co si vlastně od té svojí práce slibujete, nebo co chcete vlastně sdělit tou svojí prací lidem, co byste řekla? Ja neviem, ja si myslím, že treba robiť to, čo má význam a o čom je človek presvedčený, že má význam. A keď moje presvedčenie je také, že by som mala robiť film nejaký bulvárny o nejakých vzťahoch, tak v podstate nemám to v hlave. Človek má iba nejakú hlavu, ktorú má a nejaký mozog a proste tie témy k nemu prichádzajú, tak ich spracováva a
Tak je to v tom, no ja neviem, a keď niekto nevidí význam v tom vo vode a v justícii, tak ja mu držím palce v tom živote, aby sa ho to nikdy nedotklo. To je moja odpoveď. Je super odpověď. Moc krát děkuji, že jste přišla. A já vám za pozvanie. Ďakujem. No a diváci vám děkuji, že jste se dívali. Mějte se moc hezky, nashledanou. Nashledanou.